Vitajte! Dnes sa pozrieme na jednu veľmi špecifickú, no o to praktickejšiu otázku, s ktorou sa môžu stretnúť mnohé slovenské firmy. Čo ak by si spoločník chcel vziať časť svojho zisku nie v peniazoch, ale v tovare, ktorý má firma na sklade? Toto je tá kľúčová otázka. Predstavme si takú situáciu. Malá SROčka má na sklade nejaký tovar a spoločník si povie, že by si ho rád zobral ako časť svojho podielu na zisku. Je to vôbec legálne a ako by sa to malo správne zaúčtovať? Takže prvá vec, na ktorú sa musíme pozrieť ešte predtým, ako sa pustíme do všetkých tých čísel a účtov, je to vôbec dovolené? A odpoveď je našťastie úplne jednoduchá. Áno, slovenská legislatíva ani žiadny konkrétny zákon takýto postup nezakazuje. Takže áno, spoločník si môže vziať podiel na zisku aj v naturálnej forme. Dobre, takže vieme, že sa to dá. Ale, a toto je naozaj veľmi dôležité, je tu jeden poriadny háčik. A ten sa volá DPH. A presne túto to začína byť zaujímavé. Ak je firma platiteľom DPH, tak ten tovar sa neoceňuje jeho nákupnou cenou. Vôbec nie. Jeho hodnota pre účely rozdelenia zisku je jeho plná predajná cena, pekne vrátane DPH. Toto je absolútne kľúčový detail pre celé ďalšie účtovanie. Teória je jedna vec, ale najlepšie to celé uvidíme na jednom konkrétnom, zjednodušenom príklade. Poďme si ho spoločne prejsť, aby bolo všetko jasné. Tak si predstavme, že naša firma mala dobrý rok. Potom, čo sa všetko poplatilo, čo sa muselo, zostal nám na rozdelenie pre jediného spoločníka zisk presne 3300 eur. No a spoločník sa s firmou dohodne, že si časť z toho zisku zobere v tovare priamo zo skladu. Hodnota tohto tovaru, a pozor, pamätajme, je to hodnota už aj z DPH, je presne 1700 eur. A samozrejme, kde sú peniaze, tam je aj štát. Netreba zabúdať na zrážkovú daň z podielov na zisku. Jej sadzba je v tomto prípade 7%. Dobre, čísla máme. Poďme sa teraz pozrieť na to najdôležitejšie. Ako to celé správne zaúčtovať, pekne krok za krokom, aby v tom bol absolútny poriadok. Celý ten proces si môžeme rozdeliť na také 4 hlavné fázy. Najprv sa pozrieme na samotné pridelenie zisku a výpočet dane, potom samozrejme na vyplatenie tej peňažnej časti, ktorá ide na účet. Tretí krok bude kľúčový, fakturácia tovaru a nakoniec to celé dáme dokopy vo finálnom zúčtovaní. Takže, poďme na tú daň. Zrážková daň je 7% z tých pôvodných 3300 eur, čo nám vychádza na 231 eur. Tieto peniaze musí firma stiahnuť a poslať daňovému úradu. Pre spoločníka teda reálne na rozdelenie ostáva čistý zisk vo výške 3069 eur. A teraz prichádza zaujímavá časť. Kako sa týchto 3069 eur rozdelí? Dohoda bola jasná, 50 na 50. To znamená, že presne 1534 eur a 50 centov dostane spoločník na účet v peňazoch a rovnaká suma sa použije na započítanie toho tovaru, ktorý si berie. Lenže ten tovar sa nemôže len tak zobrať zo skladu. Z účtovného hľadiska sa to musí celé spraviť ako úplne bežný predaj. Čiže firma vystaví spoločníkovi normálnu faktúru na plnú sumu, teda na tých 1700 eur. Zaeviduje si pohľadávku, zaúčtuje tržbu, odvedie DPH a samozrejme fyzický tovar odpíše zo skladu. Dobre, a sme vo finále. Ako to teraz celé uzavrieme? Na jednej strane máme pohľadávku voči spoločníkovi za ten tovar a na druhej strane máme záväzok vyplatiť mu druhú polovicu zisku. Ako sa to spojí? A táto tabuľka to ukazuje úplne perfektne. Poďme sa na to pozrieť. Faktúra za tovar hovorí, že spoločník dlhuje firme 1700 eur. Zároveň ale má nárok na časť zisku, z ktorej sa odráta 1534,5 eur. No a keď si to dáme dokopy, je jasné, že tam vzniká rozdiel. A výsledok je takýto, spoločník musí firme doplatiť 165 eur a 50 centov. Možno sa niekto pýta, prečo? No presne kvôli tomu, čo sme si hovorili na začiatku. Hodnota tovaru bola z DPH, ale podiel na zisku bol čistý. A práve tá DPHčka nám tu spravila ten rozdiel, ktorý treba vyrovnať. A tým sa dostávame k záverečnej otázke na zamyslenie. Oplatí sa toto celé vôbec robiť? Na jednej strane to môže byť skvelý spôsob, ako si firma pomôže s cashflow alebo ako sa efektívne zbaví tovaru na sklade. Na druhej strane, ako sme práve videli, chce to naozaj precízne účtovníctvo a dobré pochopenie toho, ako funguje DPH. Je to teda niečo pre každú firmu? To už je na zváženie.